všetko som sama. Robiť si to zase musím sama. Myslím to maľovanie, samozrejme. Nechcem si zašpiniť koberce, tak si tu rozložím tieto noviny. Inak, koberce, tie mi kúpil môj drahý neboštík. On bol taký úžasný. Vždy, keď ma zbil, tak mi na druhý deň kúpil koberec. No, mám ich 69. A to už som aj také predala. Ale aj tak. Maľovanie si vyžaduje prácu profesionála. Tak som si dala inzerát. Hľadám majstra na maľovanie. A o chvíľu by mal prísť. Ach. Čaute, milé slečny, milé dámy. Nemá taká záujem o moje služby? Ja som to už profi džigol. Napríklad vy, mladá pani. Říkáte, výkonu bič moc, ja vám spravím nebičku. Dobrý moja, doma si? Majster prichádza v plnej sile. Dobrý deň. To je dobré, že v plnej sile. To je dobré. No ako tak pozerám, skôr pomakám fantáziu a nie silu. No prosím. Ale nič, ja som zvyknutý na inú drinu. No áno, drina to bude, ale neskôr po hostine. Dáte si kávičku? Ako na rozprúdenie, prosím si dáme kávičku. No samozrejme, a potom začneme makať. No, jasné, makať. Tak čo sa toho týka, mladá pani, techniku si môžete vybrať sama. No tak, ohľadom techniky, tu by som volila ako s mojim drahým neboštíkom, takže asi takto. Zhora, dole, zhora, dole, zhora, dole. Aha, zhora, dole, zhora, dole. Áno, a odzadu samozrejme. Odzadu? To ma dosť prekvapuje, ja zadu skôr končieva. Dobre, môžeme začať. No a nechcete si odložiť? Cica chce vidieť majstra vyzlečeného, čo? Nech sa Cica nebojí, lebo majster bude za chvíľu taký vyzlečený, že sa Cica ficne. No a vercajk? Kde máte vercajk, čo? Čo sa týka vercajku, ten mám vždy u seba vždy pripravený. Presne ako môj nebožtík. Ten mal tiež vždy taký ten vercajk pri sebe. Tak, môžem takú otázočku, mladá pani? Na čo tu rozkladáte tie noviny? Tak, pozrite sa. Ste možno profesionál, ale ja nechcem, aby ste mi to tu pofrckali. Nedobudete ako ochrana. To vôbec nebolo treba, ja mám svoju ochranu. No na to, že pracujete so štetkami, ste poriadne drzí. S akými štetkami ja pracujem? S akými štetkami? Ja štetky nemôžem ani cítiť. No nič, poďme sa baviť trošku na inú tému. Takže, čo sa týka platu, ste platení od hodiny alebo od výkonu? Lebo to koľko si myslíte, že to bude trvať? No tak keď to robil môj nebožtík, tak to trvalo aj 2 dní. Ešte bude hádam aj nejaká nymfa. No, snáď by sme sa mohli ísť aj pripraviť, nie? Budete ma pri tom potrebovať? A ja by som to bez vás aj vydržal, ale pre vás to nebol ani správny efekt. No, dobre, ja sa idem pripraviť. Čo, Cica, nenakaj sa. Cica ide k majstrovi sem, pritúli sa Cica k majstrovi a povie mu, že aký si dal vlastne inzerát. No, hľadám majstra na maľovanie. Vybrďo, tam bol asi nejaký preklep, hľadám majstra na milovanie. No nič, majster ide, či čo? Čau. Tak počkaj, Zlatúši. Keď milovanie, tak milovanie. Ale podľa mňa, najskôr ma zbiješ, a potom ma brutálne pomiluješ. Cica, neblázni, ja by som radšej vymaľoval. Nie.